Voľné dni, ktoré teraz prežívame, majú byť o oddychu a stretnutiach. Zíde sa celá rodina. A práve to môže byť niekedy problém. A rôzne povahy a veľa času na vymýšľanie často zmenia sviatočnú atmosféru na boisko. Poďte sa s nami pozrieť, ako prežiť sviatky so svokrou. Počas sviatkov sa stretne celá rodina, čo je úžasné, no stretnutie svokry a nevesty v jednej kuchyni nemusí vždy dopadnúť ideálne. Poznáte to, každá chce mať veci po svojom. Na špeciálnych workshopoch sa stupavskí seniori učili, ako prežiť sviatočné obdobie naozaj spokojne a šťastne. Pohádame sa, aj to je určite, to by som cigánila, keby som povedala, že nie. Kúsla som si do jazyka, ale aby bolo len v poriadku všetko. Dobrú svokru ste mali? Dobrú. O mŕtvych len dobre. Lektorka radí vyhnúť sa komunikačným hriechom. Veľa sa rozprávajte, no v žiadnom prípade nevyťahujte staré problémy. Zabrneme do nejakých citlivých tém a vyťahujeme nejaké staré hriechy a potom príde k nepochopeniu. Na veci sa treba občas pozrieť aj očami toho druhého. Ak budete nastojiť iba na svojom, voľné dni s blízkymi si skutočne neužijete. Ak je pre mňa dôležité toto tradičné jedlo a nevesta tam chce vniesť niečo nové a iné, tak dáme priestor aj tomu. Ja som rada, že som medzi nimi, ja nerozkazujem. Kuchyňa je domenou mňa a môjho muža tam nemá do čo robiť. Seniori sa naučili aj to, že navarené dobroty a poriadok nie sú to najdôležitejšie. Treba si vymyslieť aj spoločný program. My musíme žiť z prítomnosti a robiť si nejaké nádeje a šťastnú budúcnosť. No najväčšia diskusia sa predsa len zvrtla okolo obdarúvania. Teraz sa dostávajú veľké dary, lenže bohužiaľ, ja mám 10 vnúčat, 7 pravnúčat a 8 dospelých. A už to sa tak nedá, už sa to tak musí po troške. Veľa sme sa rozprávali o tom, ako napríklad darovať zážitok alebo spoločne trávené chvíle v inej podobe ako v hmotnom dare. Starší ľudia možno nemajú na drahé darčeky, ale majú zase viac času a práve ten môžu svojim vnukom darovať. Ivana Vansová, televízia Markíza.